Vážený senát špecializovaného trestného súdu. Táto kauza je médiami nazývaná ako kauza roka, kauza 10 ročia, mega kauza, najväčšia kauza v histórii Slovenska. V histórii Československa ju je možné prirovnať snáď jedine k procesu s Miladou Horákovou. Aj ten proces mal neuveriteľnú medializáciu, aj keď médiá v tom čase ešte nemali takú silu. A taká je aj, vážený senát, medializácia tejto kauzy. A ja som mal niekedy pocit z výstupov médií z týchto pojednávaní, že som bol na inom pojednávaní ako oni. Mohol by som vymenovať celý rad toho, čo médiá uverejnili, čo tu neodznelo a nebola pravda, ale za všetky snad len jedno. Na jednom z posledných pojednávaní, keď senát vylúčil verejnosť a dostatočne jasne povedal senát, prečo ju vylúčuje, tak jeden z novinárov uverejnil informáciu, že to bolo preto, lebo na súde boli prehrávané moje telefonáty, ktoré boli nahrané OČTK ešte pred mojim zadržaním. Všetci, čo sme boli v tejto súdnej sieni, vieme, že to nie je pravda a že tá informácia je totálne vymyslená. To však vôbec nevadilo ostatným médiám, dokonca hlavným spravodajským reláciám večer vo všetkých troch televíziách túto informáciu uverejniť. Čisté klamstvo a vymysel. Moja história s novinármi má asi 25 rokov, začala kedysi dávno pri kauze únosu Michala Kováča. Bolo o tom veľa popísané, nebudem sa k tomu vyjadrovať, pretože to pre túto kauzu nemá žiadny význam. Ján Kuciak bol len jeden z mnohých novinárov, ktorí o mne počas 25 rokov písali. Nie je pravda, čo tvrdí prokuratúra, že Ján Kuciak o mne napísal 26 článkov. Ján Kuciak o mne napísal 9 článkov. Všetky ostatné sú o niekom inom, ale moje meno sa spomína v titulku, pretože to predá. Z tých 9 článkov to boli v zásade 4 témy a všetkým týmto témam sa venovali aj ostatné médiá na Slovensku. Ján Kuciak vôbec žiadnym spôsobom mi nevadil, ako tvrdí prokuratúra, ako tvrdia aj médiá. Dôkazom toho je komunikácia, ktorá sa nachádza v mojom telefóne, ale ktorú nikto nevytiahol, pretože svedčí o tom, že pravdu mám ja, kde mi písal jeden môj priateľ, po uverejnení článku Jána Kuciaka mi položil následovnú otázku v komunikácii WhatsApp. Čo ten článok v Aktuality.sk? Moja odpoveď bola nasledovná. Vieš, že toto mne nič nerobí, som imúnny, ale veď musia aj oni niečo robiť. Táto komunikácia nevyzerá vôbec na to, že by som bol nejakým spôsobom konsternovaný z toho, čo Ján Kuciak o mne písal. Nie je to pravda. Po tlačovke, na ktorej mi Ján Kuciak položil 3 otázky, ktorú sme tu aj prehrali, už hovorila aj právna zástupkyňa pani Žužovej. Ja som o nej hovoril vtedy, keď bola prehratá. A znova by som si dovolil pripomenúť jednu vec. Na začiatku tlačovky a aj po mojej úvodnej reči som povedal, že každý novinár má jednu otázku. Ján Kuciak mal 3. A nikde z tej tlačovky není vidieť nič, že by som bol z jeho otázok nejakým spôsobom nervózny a že by som to rýchlo uzavrel. Uzavrel som tú tlačovku v čase, ktorý som mal len vyhradený.
A ešte raz, Jan Kuciak mal 3 otázky. A mohol som mu dať len jednu. A nemusel som mu dovoliť žiadnu. To je totiž vecou toho, kto tlačovku robí, koľko a komu otázok hovorí. Nešťastný telefonát s Janom Kuciakom, ktorý bol medializovaný, rozoberaný snáď každým v tomto štáte, ale to, čo ma prekvapilo v záverečnej reči pána prokurátora, je, že pán prokurátor použil v súvislosti s týmto telefonátom výraz vyhrážania. Pán prokurátor asi nepozná záver vyšetrovania, kde sama generálna prokuratúra povedala, že nešlo o vyhrážanie. Dokonca to nebol ani priestupok. Pán prokurátor podľahol verejnému tlaku, médiám a začal nazývať niečo výrazom, ktorý sama generálna prokuratúra poprela. Pán prokurátor a obžaloba sa snaží navodiť dojem, že séria článkov Jana Kuciaka o kauze Donovan, kde údajne Jan Kuciak, ako to povedal pán prokurátor, serióznymi analýzami zistil 6 zistení, kde vyšetrovateľ pochybil a na základe toho mi prokuratúra vzniesla obvinenie, tak tomu chcem povedať jednu vec. Z tých serióznych analýz, o ktorých hovorí pán prokurátor, sa ani jedna neobjavila v obvinení. A o pár týždňov, to bude 3 roky, odkedy som bol obvinený, a v tej kauze sme sa nepohli ani o milimeter. Čiže ak by to bolo tak, že Jan Kuciak priniesol v tejto kauze niečo naozaj také, prečo ma obvinil, tak ja sa pýtam, prečo tie zistenia za 3 roky neviedli k ničomu. Nehovoriac o tom, čo Jan Kuciak vždy seriózne vo svojich článkoch uviedol, informácie o tejto kauze preberal z iného média a v podstate to len komentoval a kompiloval. Písanie Jana Kuciaka o mojej osobe nijakým spôsobom nevybočovalo z rámca toho, čo písal SME, Denník, Nový čas a iné médiá. Sú na Slovensku novinári, ktorí o mne napísali za tie roky desiatky článkov. Takže Jan Kuciak určite nevybočoval nijakým spôsobom z priemeru, dokonca by som bol pod ním. Pán doktor Klasnica povedal, že je nezvyklé, že som nepodával žaloby na médiá, ak som si teda myslel, že o mne píšu nepravdy. Pán doktor Klasnica sa mýli. Ja som takú žalobu podal. Nepamätám si, či v 92. alebo 3. roku podal som takúto žalobu za klamstva a nepravdy, ktoré o mne uverejnila Slovenská televízia. Aj som tú žalobu vyhral. Trvalo to niekoľko rokov. Aj sa mi Slovenská televízia ospravedlnila takým maličkým a niekde na konci hlavných správ, alebo televízny novinár. Pokiaľ dosiahnete úspech v žalobe voči médiu, po niekoľkých rokoch, tak to nemá význam ani pre vás, ani pre vašich blízkych, ani pre vaše okolie, ani pre nikoho iného. To je dávno zabudnuté. Pretože aktuálne je to vtedy, keď vás niekto obvinie. Aj preto, vzhľadom k tomu, že v dnešnej dobe sociálnych médií
sa najlepšie brániť alebo vyvracať nepravdy, ktoré vás niekto šíri, môžete len v podstate aktuálne, čiže v aktuálnom čase, a jedine tým spôsobom, že dávate na fakty, argumenty v tom istom prostredí, akom to je. Pokiaľ nemáte k dispozícii tlačené médium, tak sú to nejaké, nazvime to, sociálne siete alebo elektrické médiá. A preto som sa aj rozhodol založiť Pranier, o ktorom som tu dosť veľa rozprával. Dovolil by som si zacitovať známu editorku denníka New York Times, pani Barry Weissovú, ktorá veľmi nedávno sa opýtala: je úlohou médií šíriť svoj nespochybniteľný názor alebo hľadať pravdu? Pani editorka New York Times si ale aj odpovedala: v tlači sa zrodil konsenzus, že pravda nie je procesom kolektívneho objavovania, ale ortodoxnou vierou vopred známej osvietenej skupinke, ktorej poslaním je informovať o nej všetkých ostatných. A to platí celosvetovo. Teraz by som sa krátko venoval pár faktov zo záverečnej reči pána prokurátora. Pán prokurátor v úvode svojej reči sám priznal, že prípad bol neskutočným spôsobom medializovaný. A to je jediná vec, s ktorou s ním súhlasím. Nesúhlasím ale s tým, že prokuratúra nič počas 2 rokov neurobila preto, aby zabránila únikom zo spisu, o ktorých tu pán prokurátor hovorí, aby zabránila medializácii. Nič. Pán prokurátor vo svojej záverečnej reči povedal, že pani Žužová a pán Andruško si vzájomne poskytovali peniaze. Ale pán Andruško to popiera. A prokurátor to tvrdí. Komu veriť? Pán prokurátor v záverečnej reči povedal, že, citujem ho: obvinená Žužová dostala od obžalovaného Kočnera niekedy v roku 2012 až 2014 vozidlo Porsche Cayenne. Už takáto forma daru v podstate neznámej osobe, s ktorou sa obžalovaný Kočner stretával podľa vlastného vyjadrenia iba sporadicky, vzbuduje pozornosť a vytvára dohady, priestor pre dohady, čo bolo skutočným dôvodom poskytnutia takéhoto daru. Ja som veľmi prekvapený, pretože pán prokurátor hovorí o tom, že pani Žužová dostala do mňa nejaký dar. Nemá k tomu žiaden dôkaz. Hovorí rok 2012 až 2014. Neuvádza, o aké auto ide. Ale hlavne, pani Žužová povedala jednu vec, že mi zaplatila pohľadávku vo výške 42 000 eur za poistnú udalosť, ktorú som si ja ďalej vymával. To ale nie je tým pádom dar. Takže pán prokurátor sa mýli. Potom opäť na ďalšej strane to zopakoval a povedal: daroval, respektíve poskytol jej auto značnej hodnoty. Nie je k tomu absolútne žiaden dôkaz, je to len tvrdenie pána prokurátora na vzbudenie čohosi, čo neexistuje. Pán prokurátor ďalej tvrdí: treba osobitne dodať, že o vzťahu obžalovanej Žužovej a obžalovanej Kočnera nevedelo veľa ľudí. Na verejnosti sa spolu v podstate vôbec neukázali. A koľko je veľa ľudí? Koľko by sa pánovi prokurátorovi páčilo, aby o tom veľa ľudí vedelo? 10, 20, 50?
to je aké tvrdenie, že nevedelo veľa ľudí a že sme sa nestretávali na verejnosti. To nie je pravda. My sa stretávali na verejnosti bežne, potvrdili to svedkovia z Báču. Dokonca fotografia, ktorú urobil bezpečnostný analytik Žitný, potvrdila, že sme sa stretli na verejnom mieste v Bratislave v reštaurácii. Pani Žužová chodila na Donovali, do hotela, kde bola moja rodina, moja pani, moje deti, ktoré ju takisto poznali a poznali jej dcéru. Čo viac ešte je stretávanie sa na verejnosti? No, ak by sme mali páchať to, čo tvrdí pán prokurátor, tak by sme sa asi nestretávali takto verejne. Ale my sme sa stretávali verejne. A bez problémov. Pán prokurátor, budem ho citovať, svedok Peter Tóth je niekoľko rokov veľmi dôverný kamarát a obchodný partner obžalovaného Mariana Kočnera. Pán Peter Tóth vo svojej výpovedi vyslovene povedal, že nikdy v živote nebol môjim obchodným partnerom. Keď pán prokurátor zobral, že je môjim obchodným partnerom. Snáď v obchodnom registri našiel niečo také, také neexistuje. Ale súčasne tvrdí, že bol niekoľko rokov môj veľmi dôverný kamarát. Sám Tóth povedal, že do roku 2016 sme sa stretávali veľmi málo a až od roku 2016 sme začali komunikovať intenzívnejšie. Ako môj veľmi dôverný kamarát by určite vedel o mnohých veciach, o ktorých ale nevedel. Nebol pán to povedal, nie je to pravda. Dokonca to sám aj bol. Pán prokurátor tvrdí, opäť ho budem citovať, je všeobecne známe z verejne dostupných zdrojov, že títo dvaja muži úzko spolupracovali na mnohých veciach a Peter Tóth poskytoval obžalovanému Marianovi Kočnerovi nadštandardné a veľmi cenné služby. To je novinárske tvrdenie. Bez dôkazov, bez všetkého, to znamená, máme takú všeobecnú informáciu, nemusíme hovoriť, odkiaľ ju máme, ale máme ju. A je to nehodné prokurátor, aby používal takéto výrazy a takéto tvrdenia, ktoré nedokazuje nič. Pán prokurátor, opäť ho budem citovať, svedok Tóth potvrdil, že obžalovaný Kočner zaplatil nákup motorových vozidiel na toto sledovanie a nákup ďalších pomôcok. Tomuto tvrdeniu je možné veriť. Svedok Tóth povedal o svojej výpovedi, že autá som zakúpil ja. Tomu pán prokurátor verí. Nie je dôvod neveriť pánovi prokurátorovi, ale pri 100-člennom týme, ktorý mal pán prokurátor k dispozícii, si nedal tú robotu, aby jeden operatívec išiel do predajne s vozidlami a zistil, či pán svedok to tvrdí pravdu. V inom trestnom konaní si vyšetrovateľ tú robotu dal a zistil jednu vec, že Marian Kočner neplatil tieto autá, nemá s nimi nič spoločné. Len nemôžeme to z toho iného trestného konania dať sem. Pán prokurátor hovorí, že svedok Tóth tvrdí, že ja som mu povedal, že mám nejakú známu v Komárne a táto žena prostredníctvom Facebooku ovplyvňuje, oslovuje vplyvných mužov a predstavuje sa ako Aya Aliyah. Ale pani Žužová, Facebook nemá, ja myslím, že od roku 2013 sama to povedala. To znamená, asi ťažko by som Tóthovi niečo takéto hovoril v roku 2017 alebo 2018. To má pán svedok Tóth, neviem odkiaľ. Ale každopádne logicky je to klamstvo. Prokurátor tvrdí, že svedok
Osobitne uviedol, že po vzatí Mariana Kočnera do väzby dostal od obžalovaného z väzby odkaz, aby si od jeho dcery zobral mobil. Takéto tvrdenie to nikdy nepovedal. Nikdy nepovedal, že si mal od mojej dcery zobrať mobil. Ja neviem, odkiaľ to pán prokurátor má, ale zo žiadnej výpovede to nevyplýva. Poprosil by som pani asistentku, prosím vás, prvý obrázok z toho, čo sme dali. Pán prokurátor, poprosím trošku zväčšiť, keď nechajte láskava, ďakujem. Áno, môžete to nechať prezať. Pán prokurátor, od začiatku aj spolumocnenci poškodení tvrdia, ako sme sa strašne bránili tréme, ako sme sa vyhýbali v otázke trémy. Nie, ja som vždy tvrdil jednu vec a moja obhajoba to tvrdila tiež. Tvrdili sme, že tréma nie je autentická, je doplňaná a je z nej veľa vynechaného. Keby sme ju boli prečítali celú komunikáciu s Tótom alebo s pani Žužovou, asi by sme tu boli veľmi dlho a nemalo by to možno žiaden význam, ale je tam niekoľko desiatok prípadov, ktoré je vidieť, že z tej komunikácie čosi chýba. Ale je aj komunikácia, kde je čosi navyše. Pán prokurátor tvrdí, že 3.10.15.17.07 obžalovaný Marian Kočner poslal svedkovi Tótovi ďalšiu správu, ktorej píše Ján Kuciak, Veľká Mača 558 Galanta. V tom čase už magister Pavol Vorobiov požadované informácie o Jánovi Kuciakovi preukazateľne niekoľko dní mal a poskytol ich buď priamo alebo cez ďalšiu osobu Norbertovi Bederovi, ktorý ich následne odovzdal obžalovanému Kočnerovi. Toto tvrdenie pána prokurátora nie je podložené ale vôbec ničím, ale toto je fotokopia zo súdneho spisu lustračný protokol Jána Kuciaka, ktorý urobil Pavol Vorobiov. Poprosil by som ďalší obrázok. Veľká Mača Galanta. Kde je 558? Sa pýta. Odkiaľ vznikla adresa Veľká Mača 558 Galanta? Ak som ja podľa tvrdenia prokuratúry mal dostať informáciu od niekoho, kde býva Ján Kuciak. A v tom lustračnom protokole je len Veľká Mača Galanta, ale nie je tam číslo. Tak odkiaľ som ho zobral, ak som ho mal posielať Tótovi? Okrem iného, Tóth tvrdí, že adresu Jána Kuciaka pred paparacovaním nemá. Takáto SMS-ka Ján Kuciak 558 Galanta nikdy neprebehla. Nikdy. Ešte vás poprosím tú ďalšiu, kde teda je to zrejmé, že v tej SMS-ke je napísané Ján Kuciak, Veľká Mača 558. To číslo nevieme, odkiaľ je. Upozorním ešte na jednu vec, ktorú rozvediem pri rozbore výpovedi Petra Tóta. Pán prokurátor tvrdí, že Tóth dostal SMS-ku, stačí meno, adresa a ešpezenka. Ďakujem pekne, môžete to vypnúť. Ďalšia zaujímavá vec, ktorú uviedol pán prokurátor vo svojej záverečnej reči, budem ho citovať. Telefón 2K sa poslednýkrát automaticky prihlásil do siete dňa 9.6.2018, kedy jeho činnosť ustala v dôsledku vybitia batérie. Ale Tóth vo svojej výpovedi a vo svojich niekoľkých výpovediach vo viacerých konaniach tvrdí, že v čase, keď bol
údajne upratovať u nás doma. V obývačke na gauči bol tento telefón, ktorý bol zapnutý, prihlásený do siete a prichádzali na neho SMS-ky. Ale to bolo 22. myslím, 6. Ale potom nemohol byť 9.6. už vypnutý a naposledy prihlásený do siete. To nejde. Vzájomne vylučuje. Ďalej tvrdí pán prokurátor, že s týmto telefónom teda od 9.6. až do jeho zapnutia v Hágu nikto nevykonával žiadne aktivity. Dovolím si spochybniť tvrdenie pána prokurátora a k záveru mojej reči sa budem snažiť dokázať, že pán prokurátor sa mýli. Pán prokurátor hovorí, že systém validation log som si údajne asi omylom nastavil v telefóne alebo bol prednastavený v telefóne. Sama firma Trema povedala, že neexistuje prednastavenie a viete, omylom si niečo nastaviť dvakrát po sebe dvoch telefónov. To je veľmi, veľmi ťažko uveriteľné a zapnutie pre bežného užívateľa nemá žiaden praktický význam. A opätovné zapnutie omylom je veľmi, veľmi nereálne. Pán prokurátor sa obsiahlejšie venoval dňu 22.2. a moje návštevy Tatra banky. Pán prokurátor tvrdí, že neobstojí tvrdenie, že bol vybrať znalecký posudok na hodnotu zmenky, ktorý následne išiel k svojmu právnikovi odfotiť a vrátiť naspäť. V tejto súvislosti treba uvieť, že hodnota zmenky je určená sumou na nej uvedenou a nie je potrebné na určenie jej hodnoty vybrať sa znalecký posudok. Je vysoko nepravdepodobné, že by sa obžalovaný skutočne so znaleckým posudkom tak ponáhľal ku svojmu právnikovi a stihol to v takých časových limitoch, ako je to zachytené v správe Tatra banky o vstupoch do trezorových skránok. A nikto neskúsil urobiť nejaký pokus, koľko trvá z tej Tatra banky k tomu môjmu právnikovi a naspäť. A prokurátor len tvrdí, že je to že to je nepravdepodobné. Aj Lipšic tvrdí, že znalecký posudok zmenke neexistuje, pretože sme žiadny v kauze zmenky nepredložili. A zmenka má svoju hodnotu a netreba k nej robiť znalecký posudok. Znalecký posudok číslo 4 z roku 2008 od znalca z odboru a odvetvia financií vo veci stanovenia všeobecnej hodnoty vlastnej zmenky nám hovorí jedno, a to, že v roku 2018 hovorí o tom, že existuje aj všeobecná hodnota vlastnej zmenky. Ten znalecký posudok bol vypracovaný v januári a existuje. Nebudem vysvetľovať zbytočne, aký je rozdiel medzi zmenkovou hodnotou a všeobecnou hodnotou, ale je ten rozdiel a tento znalecký posudok som dostal od znalca pár dní pred tým, ako som ho vložil do trezorovej schránky. Pán prokurátor tvrdí, že po návšteve prvej bezpečnostnej schránky som sa do Tatra banky vrátil vykonať inú operáciu do druhej bezpečnostnej schránky. Nešpecifikoval, akú operáciu. Ale veď to predsa nemá logiku. Ak ste raz v trezore, tak a chcete ísť do obidvoch schránok,
tak do nich idete naraz, nevrátite sa tam o 27 minút, lebo to nemá logiku. Logiku to má len tým, čo som povedal, a povedal som pravdu. Pán prokurátor tvrdí, že predloženými dôkazmi bolo nepochybne potvrdené, že krátko po vražde poškodeného Jana Kuciaka Martinu Kušnírovej kúpil obžalovaný Marian Kočner obžalované nové auto bielý Mercedes. Koľko je to krátko po vražde? Ja som pani Žužovej žiaden Mercedes nekúpil, bolo dostatočne jasné vysvetlené, na čo pani Žužová auto mala. A pokiaľ ja si dobre pamätám, tak ho dostala k dispozícii niekedy začiatkom júna, alebo v polovici, myslím, že začiatkom júna, v prvej polovici júna 2018. Čo teda nie je krátko po vražde, ale je to o mnoho bližšie k tomu, že pre mňa začala pracovať na Prahe. K tomu je to úplne blízko. Pán magister Para sa venoval aj termínu 27.2., ktorý ja považujem takisto za neskutočne nelogický a nechápem prečo. Vôbec prokuratúra tento dátum do obžaloby dáva. Tento dátum nesúvisí s ničím. A výber v Tatrabanke 27.2. už vôbec nemôže súvisieť s týmto skutkom. Pretože to bolo v podstate deň po medializácii. Sám pán Duško tvrdí, že oni až niekoľko dní po medializácii mali záujem si pýtať doplatu. Ale skúsim ísť na to logicky. V útorok sa triaslo Slovensko z tejto šialenej udalosti. A ja ako objednávateľ vraždy si pôjdem vybrať do banky v hotovosti z vlastného účtu 50 000 eur. Tomu snad neuverí niekto. A teda predtým som si ich mal vyberať z bezpečnostnej schránky, a teraz z účtu. To je už naozaj veľmi, veľmi pritiahnuté za vlasy. Pán prokurátor sa k svedkovi Toltovi vyjadril, že je dôvod mu veriť. To znamená, nie je dôvod mu neveriť. To je v zásade to isté. Peter Todt, riadiaci agent v legalizácii. A dovolím si to povedať s plnou vážnosťou, pretože to potvrdil sám Kriak, že Todt je naďalej pracovníkom nejakej služby. Vo svojej prvej výpovedi tvrdil, že som ho požiadal o styk s osobou pod krycím menom, myslel tým pani Žužovú, ešte pred môjim vzatím do väzby najvyšším súdom. Pri svojej druhej výpovedi sa ale už poopravil a povedal, že to bolo nejakým motákom, ktorý v zápätí potom, ako som bol vzatý do väzby asi 2 alebo 3 dní, dostal magistra Šabíka. Nie je dôvod neveriť Petrovi toto tvrdenie, ale zo záznamov Zboru väzenskej justičnej stráže o návštevách advokátov vyplýva, že v tomto čase magister Šabík ma 2 týždne nenavštívil, pretože bol na dovolenke. Nie je dôvod neveriť záznamom ZVS. To znamená, nemohol to dostať od Šabíka to, čo tvrdí. Na otázku vyšetrovateľa, či mal informácie o Jánovi Kuciakovi z informačných systémov Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, povedal, že nie a že adresu sa dozvedel až zo sledovania. To je z jeho prvých výpovedí,
ale takto vypovedá v podstate až do konca, že tú adresu nikdy nemá. Ďalej vo svojej prvých výpovediach uviedol, že paparacovanie vykonávala jedna osoba, čo sa nakoniec neukázalo ako pravda. V ďalšej výpovedi ale už zmenil a povedal, že mal k dispozícii lustračné protokoly 25 až 30 novinárov zo systémov ministerstva vnútra, že ich dostal údajne odo mňa niekedy v januári 2017. V ďalšej výpovedi tvrdí, že zaradil do tohoto zoznamu na moju výslovenú žiadosť, on síce nevedel, o koho ide, ale na moju výslovenú žiadosť zaradil do tohto zoznamu Jana Kuciaka. On tvrdil, že nevedel, o koho ide, ale som sa o ňom vraj negatívne vyjadril. A Jan Kuciak v januári 2017 o mne nepísal. A ak Todd tvrdí, že na moju vyslovenú žiadosť on radil do zoznamu, tak kto ten zoznam vypracoval? Klame. A vyplýva to jednoznačne zo šetrenia inšpekcie ministra vnútra, ktorá uzavrela toto jeho tvrdenie tým, že je to klamstvo, pretože lustračný protokol Jana Kuciaka s bydliskom Bytča, ako tvrdí to, že takýto mal, bydliskom Bytča, nikdy nebol spracovaný ani vytvorený. To si to vymyslel. Aby mu to lepšie pasovalo do príbehu, ktorý ďalej rozvíja. Pri svojom prvom výsluchu riadiaci dôstojník Todd v legalizácii ako utajený svedok na otázku vyšetrovateľa, či práca Jana Kuciaka mala akýkoľvek vplyv na moje podnikanie, odpovedal, budem ho citovať, že som mu nikdy nespomenul, že by jeho práca sťažovala moje podnikanie. V druhej výpovedi ale už tvrdí, že som sa síce často sťažoval na Jana Kuciaka, ale nie viac ako na iných. Ale mal som vraj na neho ťažké srdce, lebo mal odmietnúť moje vysvetlenie ohľadom prevodov bytov vo Five Star Residence. Jan Kuciak o prevode bytov vo Five Star Residence nikdy nepísal. Ani riadok. To je vymysel Trota, ktorý kde si čo si čítal, len si to zle zaradil. Treba rozšíriť výpoveď a priložiť viac dôvod. A to vie veľmi dobre. Vo svojej druhej výpovedi Todd opísal presne, kde našiel čierny telefón označený ako 2K. Povedal, že ho našiel v Technopole a veľmi podrobne opísal, na čo ten telefon bol používaný a kde ho našiel, kedy ho bol zobrať. To isté uviedol v ďalšej výpovedi. To isté uviedol v inom konaní, ale na hlavnom pojednávaní zmenky už uviedol úplne inú situáciu, ktorú uviedol aj na hlavnom pojednávaní, na tomto pojednávaní, kde tvrdí, že asi sa pomýlil a že to teda nezobral z Technopolu. Čo je zaujímavé, keďže tú výpoveď robil asi 3 dní potom, ako v tom Technopole mal byť, čiže by si to mal pamätať najlepšie. Ale na hlavnom pojednávaní už tvrdil, že ten telefón bol niekde medzi nejakými papiermi, nejakými spismi hodený a že toho dostal od mojej dcery a bol medzi tými spismi v nejakej iglitovej taške. Čo je ale zvláštne, pri prehliadke vozidla Kia Rio sa tento telefón vôbec nenašiel na tom mieste, ako ho opisoval Todd, ale našiel sa niekde úplne iný. Todd tvrdil, že
nevedel ani kód k tomuto telefónu, ale Europol tento telefón dostal s kódom. Odkiaľ sa kód vzal? Tot tvrdí, že telefón s logom Bentley a nechce z tohto ustúpiť, odovzdal do ruky vyšetrovateľovi Juhasu. Ale telefón sa našiel vo vozidle Kia Rio, ktoré bolo zapečatené. V protokole o odovzdaní vozidla Kia Rio to ani slovom nespomenul telefón kradla, ktorý by mal byť v aute. Napriek tomu, že na hlavnom pojednávaní nám tvrdil, že sa rozprával s Branislavom Zúrianom, povedal mu o tom, že takéto dva telefóny má k dispozícii a dohodli sa, ako s nimi ďalej bude nakladať. Prečo potom zabudol uviesť, že v Kia Rio sa ten telefón nachádza? Asi nevedel, kde sa nachádza. Je zvláštne, že vozidlo Kia Rio bolo odovzdané v nedeľu večer. Že bol pri ňom len jeden vyšetrovateľ a jeden fotograf. Že nebolo zapečatené štandardným spôsobom, ako sa bežne takéto zapečatenie deje. Nikde v spise nenájdete zmienku o tom, ako sa vozidlo z Nitry spred budovy NAKA, kde bolo teda zapečatené, dostal do Rišňovic. A kedy? A ako? Žiaden záznam. Vo svojej prvej výpovedi na otázku, myslím, pána doktora magistra Berseckého, to odpovedal, že sa orgánom činným v trestnom konaní prihlásil sám vo štvrtok, čiže v deň, keď Andruško bol zadržaný, to bolo 27.9.2018. Potom tvrdil, že sa prihlásil na základe toho, že mu bola podivná nejaká SMS-ka, ktorú mu vraj pani Žužová poslala. Tá SMS-ka mu prišla až večer. Andruško začal svoju výpoveď o 22.15. Moje meno mohol spomenúť tak 22.30, možno 22.40. Ale to spolupracoval s OČTK už v ten deň. Sám to potvrdil. Ale snáď nie až 22.30. Odkiaľ vedel Tóth, že bude treba spolupracovať? Andruško bol zadržaný ráno o 4. alebo o 5. Celý deň s ním pracovala operatíva. To je môj názor. Neviem to nejakým spôsobom dokázať, ale myslím si to. Robí sa to. Odkiaľ vedel Tóth, že sa má prihlásiť? Ono to nie je až taká záhada. Tóth tvrdí, že sa na Branislava Zúriana nakontaktoval úplne bežným spôsobom cez ústredňu polície. Ak by to tak bolo, tak by takýto telefón bol zaznamenaný v jeho telefóne, ktorý existuje ako dôkaz. Takýto telefón tam neexistuje. Už je len komunikácia, kde bolo evidentné, že tí dvaja sa už stretli alebo majú na seba kontakt. To znamená, že ten kontakt urobil niekto ďalší. Áno. Peter Tóth má bývalého kolegu zo spravodajskej služby, ktorého mal uvedeného aj vo svojej tréme. Tento človek je veľmi, veľmi dobrým priateľom pána Zúria. Tak ja vyšla informácia. Som o tom presvedčený, ale neviem to dokázať. Je zvláštne, že Tóth, ktorý od 27. spolupracoval s OČTK, 29. navštívil moju rodinu a pohyboval sa v našom dome, tváral sa, že sa nič nie. Keďže moji blízky nevypovedali, nemá význam, je
dneska by som hovoril, čo od nich Tóth chcel a o čom ich presvedčal. Nechcem ju do toho ťahať, ale Tóth, potom ako začal spolupracovať s OČTK, sa pohyboval po našom domu. V ďalšej výpovedi Tóth tvrdí, opäť pridáva, že som často spomínal Jána Kuciaka, že som sa o ňom dehonestujúco vyjadroval, že som s ním bol dokonca posadnutý. Vyvrcholením bola jeho výpoveď na hlavnom pojednávaní, kde povedal, že som sa vyjadroval Jánovi Kuciakovi s nenávisťou v hlase a vymenoval celú plejádu dehonestujúcich výrazov. Ak by to ale tak bol, že som sa teda o Jánovi Kuciakovi takto vyjadroval v podstate odjakživa. Tak, ale potom nesedí komunikácia v tréne s Tóthom, kde ho informujem, teda on si pýta, stačí meno, adresa a ešpezetka. Aké meno? No veď ak sa s nenávisťou v hlase bavím o Jánovi Kuciakovi s ním asi rok, prečo si pýtam meno? Ani táto SMS-ka nie je logika. Vrcholom jeho výpovede v prípravnom konaní bolo, keď ma obvinil z toho, že som si objednal vraždu Jána Prkača. Vyšetrovateľ tento prípad v mojom prípade, po mojom vypočutí a vypočutí nejakých ďalších svedkov a získanie tých dôkazov vyhodnotil ako úplný blúd. Ale Tóth tvrdí, že tú informáciu má z absolútne perfektného zdroja. Nepovedal z akého. Pán doktor Lipšic sa vo svojej záverečnej reči pozastavil nad tým, že Tóth sledoval jeho dom a určite na to nepoužil vlastné peniaze, pretože na toto vlastné peniaze, že to neplatil z vlastného. To je jediná vec, s ktorou s Lipšicom súhlasím. Ale takisto má k dispozícii forenzný imidž toho telefónu, ako ho máme my. Takisto ho má OCCRP v telefóne Petra Tóth. Existuje informácia, nespochybniteľná, že krátko po mojom zadržaní najvyšším súdom dostal od spoločnosti Viros Consulting zo Spojených arabských emirátov z Emirátu Ras Al Khaimah 50 000 eur. Ďalšie mesiace dostával na svoj vlastný účet 5 000 eur, nevieme od koho. Skontroloval zo 100-členného vyšetrovacieho tímu niekedy niekto. Koľko peňazí Peter Tóth dostal v roku 2017 na účet svojej firmy a na svoj účet? A od koho? Nikto. Lebo nie je dôvod mu neveriť. Je to presne to isté, ako kúpal. Nie je dôvod mu neveriť. Lipšic povedal jednu vetu, ktorú som si zapísal. Forenznou analýzou sa žiadne zásahy do trémy nepotvrdili. Kde je, prosím vás pekne, tá forenzná analýza? V spise žiadna forenzná analýza, na ktorú sa odvoláva Lipšic, neexistuje. Jeho záverečná reč bola prejavom pre médiá, bola o emóciách, bola to jeho predvolebná reč. A na záver ešte jedna drobnosť,
Nedalo mu, aby nespomenul kauzu Čistý deň. Neviem prečo, ale nedalo mu, že Kočner mal teda aj s Čistým dňom niečo spoločné. Kauza Čistý deň bola takisto silne medializovaná v Slovensku, politizovaná, až v konečnom dôsledku minister na nátlak médií Čistému dňu odobral licenciu. A všetci tlieskali a tešili sa. Ale pán Lipšic nemá poslednú informáciu spred pár dní, že súd rozhodnutie ministra Richtera zrušil ako nezákonné, súd sa nepodľahol tlaku médií, Čistý deň má akreditáciu späť. To len tak, na okraj. Zoltán Andruško. Zoltán Andruško v prvej výpovedi povedal, že dlžil pani Alene 20 až 25 tisíc eur plus úroky, ale že potom už dlh neriešil. To isté potvrdil aj pri druhej výpovedi. V štvrtej výpovedi už popiera pôžičku a prvýkrát hovorí o siahodlých nočných SMS-kách, o ktorých hovoril aj na hlavnom pojednávaní. Ale takéto BTS, takéto SMS-ky, ani len nejaká zmienka o nich alebo stopa po nich sa v telefóne pani Žužovej nenachádzajú, ale hlavne sa nenachádzajú v BTS-kách, kde by sa o nich aspoň zmienka našla, aj keď teda nie je text, ale zmienka. V noci po skutku žiadne takéto SMS-ky medzi pani Žužovou a Zoltánom Andruškom neprebehli a ešte on hovorí, že to boli normálne SMS-ky, normálne. Na hlavnom pojednávaní poprel pôžičku, taktiež na tej poslednej výpovedi hovorí, že nemal žiadne požičané peniaze a že SMS-ky mali vytvárať alibi. A ja som to nechopil, akým spôsobom SMS-ka, kde ho urguje vrátim, vytvára alibi. To nemá logiku, to nejakým spôsobom alibi nevytvára. Nevykonané telefóny a SMS-ky, ktoré sme žiadali vykonať súdom, ale súd uznal, že ich netreba vykonávať. Hovoria o tom, že teda SMS-ky strémy medzi Žužovou a Andruškom usvedčujú, že kláne takisto ako telefonáty medzi pani Žužovou a ním. V prvej výpovedi Andruško povedal, že o smrti Martiny Kušnírovej sa dozvedel až z médií. V ďalšej výpovedi už tvrdí, že sa to dozvedel ešte v ten večer, ale že bol z toho neuveriteľne rozrušený a šokovaný. O tom, ako bol rozrušený a šokovaný, vypovedal svedok Marček, ktorý povedal, že Andruško sa pousmial a povedal dobre. Marček tvrdí, že o tom, že treba zlikvidovať aj ďalšiu osobu, rozhodol sám Andruško, keď mu oznámili, že prvýkrát to neurobil, lebo tam bola ďalšia osoba. A ako povedal môj právny zástupca, rozhodol o tom Andruško bez rozmyslu, v momente bez toho, aby sa s údajným objednávateľom o tom radil, alebo mu to aspoň oznámil. Vo všetkých výpovediach ale Andruško zhodne opisuje, kedy pani Žužovej oznámil skutok, keď dostal peniaze a kontinuálne všetkých výpovediach hovorí, že ich okamžite odniesol do Kolára. Len v neskorších výpovediach pridal údajnú nočnú SMS-ku o defekte. BTS-ky potvrdzujú pohyb Andruška deň 22. Myslím si, že to bolo dostatočne rozobrané aj na hlavnom pojednávaní, aj dnes mojou obhajovou. A potvrdzujú aj to, že 11.07 sa Andruško nachádzal v Kolárove, čo teda potvrdzuje jeho všetky predošlé výpovede. Ja som rozmýšľal, že prečo to Andruško tvrdí. No tvrdí to preto, lebo je to pravda a je to jediná vec, v ktorej by si mohol s
údajným preberateľom peňazí pánom Sadom odporovať. On nemohol vedieť, ako sa zachová pán Sabo. A nemohol vedieť, či pán Sabo nepovie, že áno, peniaze som dostal 22.11. To bola jediná vec, na ktorej sa museli zhodnúť. Taká je pravda. Ale potom nemohol dostať peniaze od pani Žužovej, ktorá ich mala údajne priniesť z Bratislavy. Po všetkých výpovediach hovorí o fotke domu, adrese, fotke tváre. V tretej výpovedi už pridáva nejaké údajné texty, o ktorých tvrdil, že ich nemal čas čítať. Neskôr už hovorí o 100 až 150 menách, ktoré sa mali nachádzať na USB kľúči, ktoré boli vo fajloch, ktoré sa len tak prezerali. Ale jedna podstatná vec je, že v materiáloch, ktoré robila sledovacia skupina Petra Torta, sa nachádza Martina Kušnírova, ktorú označujú ako Anu. Sú tam aj fotografie, je tam nie písané. To je tak podstatná vec. A je zaujímavé, že o nej Andruško nikdy nehovorí. Tak to nemohol vidieť. Tieto fotky, pretože pre ten skutok, ktorý chceli vykonať, by toto bolo určite podstatnou informáciou. Pri druhej výpovedi na otázku vyšetrovateľa, či si niečo zisťovalo Jánovi Kuciakovi, povedal, že nie. Takisto odpovedal na moju otázku opäť aj mne na hlavnom pojednávaní, že o Jánovi Kuciakovi si nikdy nič nezisťovalo. Je to klamstvo, pretože zo záznamu v spise a z jeho telefónu je jasné, že 10.2. čítal článok Jána Kuciaka v Kaliňakovom tieni, s názvom v Kaliňakovom tieni, alebo úbohý život v Kaliňakovom tieni. Ale zaujímavá je jedna vec, že nečítal žiaden článok o mne. Čítal článok z roku 2016. Logiku by dávalo, že si prečíta, čo Ján Kuciak písal o mne. Ale také sa neudie. Čítal článok úplne iný a z roku 2016. Vo svojej druhej výpovedi uvedol, že nevie, aký vzťah má pani Žužová so mnou. Postupne sa však rozpamätával. V ďalších výpovediach už obširne opisoval, čo všetko mu o mne hovorila, aký sme mali vzťah, čo všetko pre mňa robila, ale nepovedal nič konkrétne. Nič. Postupne si spomenul na stranu Cieľ, na Tóta, na Pranieri. Spomenul si na všetko, čo bolo uverejnené v médiách a na všetko, čo povedal agent Tóta. Rozporom je samozrejme to, že tvrdí, že sa s Tótom stretol, Tót tvrdí, že sa nestretol. Komu veriť? Vo svojej výpovedi si spomenul na to, že doktor Lipšic v lete 2017 dostal od Markízy úplatok 3 milióny eur, aby Kočnera dostali do basy. A doktor Lipšic v lete 2017 Markízu nezastupoval. To je jeho výmysel, ktorý ja neviem, odkiaľ pramení, či z médií, ale chcel ešte teda niečo závažnejšie pridať. Nerozumiem tomu. Ale je zaujímavé, a vyplýva to z nevykonaného dôkazu z komunikácie Andruška Trémy s treťou osobou, že, a vyplýva to aj z jeho výpovede v inom konaní, kde sa s treťou osobou o Markíze, o kauze Markíza bavil. Dokonca sa dozvedel vraj, že to je celé robota americkej ambasády. Mal to od osoby, tá osoba, ktorá mu to povedala, tvrdila, že to mal z najvyšších krúhov. Počas celej doby Andruško tvrdil, že do vraždy boli zapojení len Sabo a Marček. Dnes už hovorí v inom konaní, že aj iné osoby o tom vedeli, že aj iné osoby sa mu na to ponúkali.
Nerozumiem, prečo pán prokurátor tieto osoby nevypočul. Veď by mali jedno nespochybniteľné krásne svedectvo. Od začiatku Ágoško tvrdil, že skutku sa nemal zúčastniť, ale Marček tvrdí, že mal byť šofér. Akurát, že bol nespoľahlivý. Na otázku vyšetrovateľa, či pani Žužová vedela o tom, kto má skutok vykonať, Anduško povedal, že o tom nevedel. V zápätí, v tom istom výsluchu však ale tvrdí, že jej povedal, že chlapci si pýtajú ďalšie dokumenty. A v tretej výpovedi už otočil a povedal, že sa ho Alena pýtala, komu to zadal a on, že jej to povedal. Raz tak, raz opačne. Nevieme prečo. V druhej výpovedi povedal, že dal pánovi Sabovi 3000 eur na kúpu zbrane, lebo nemali na Kuciaka zbraň. Asi zistili, že toto tvrdenie moc nesedí, keďže zbraň mala byť objednaná u Krečíka dávno predtým, ako tvrdí, že dostal objednávku na vraždu, tak asi po konzultácii, že to nesedí, zmenil svoju výpoveď a neskôr už tvrdil, že dal pánovi Sabovi 3000 eur v januári ako zálohu na vraždu. Toto už nikdy nespomenul, iba raz. Týchto 3000 eur spomenul iba raz. Na otázku vyšetrovateľa, či sa v deň vraždy stretol s Krečíkom, ešte v prípravnom konaní, či sa stretol s Krečíkom alebo niekým iným z Maďarska v čase vraždy, alebo v okolí času vraždy, povedal, že na to si nevie spomenúť. Viete, jednoznačne sa s tým Krečíkom 22. v obci Moča stretol, to je nespochybniteľný fakt. A bol s ním 1,5 hodiny. Neverím tomu, že si na to nespomenie. Keď bol taký vystresovaný a čakal na peniaze, to sa nedá na to, keď niečo si nespomenúť. Prečo to nepovedať? No, povedať, rekli sme sa s Krečíkom, preberali sme, ja neviem. Doniesol mi 10 občianskych preukazov Vierko. Zapieram toho Krečíka. Prečo? Neviem. O svojich výpovediach tvrdí, že o pani Žužová o Talianoch a o talianskej stope hovorila hneď, ako to bolo medializované, a to vlastne dokazuje, že mala informácie z vyšetrovania. Ale veď už prvý deň sa hovorilo o talianskej stope. Od prvého dňa. Vo výpovedne 28.2.2019 Anduško povedal závažné tvrdenie, že odvtedy, ako bol zverejnený identikit, ktorý bol zverejnený 17.9.2018, sa mu už pani Žužová neozvala, už sa nestretli. A s kým si potom písal? S kým bol potom objedný? Ďalšie klamstvo. Na moju otázku, či chcel Andruško od pani Žužovej peniaze pre tretiu osobu, požičať, poprel to. Telefonáty Andruška s tretiou osobou, ktorá si chcela požičať peniaze od pani Žužovej, a telefonáty medzi pani Žužovou a Andruškom v tejto veci dokazujú niečo iné. Neboli ale bohužiaľ vykonané. Na hlavnom pojednávaní sa ma pán prokurátor veľmi konkrétne opýtal. Dostali ste peniaze ráno, na obed alebo po obede? Jednoznačne Andruško na túto otázku odpovedal do obeda a hneď som ich odniesol pánovi Sabovi. Obvinil ma z vraždy pani Kočkovičovej, čo sa ukázalo po vyšetrení ako ťažký výmysel. Ale je na tom zvláštna jedna vec.
to je zvláštne to, ako Andruško povedal, že ako na to prišiel. Andruško tvrdí, že cieľene vyhľadával informácie o nejakých novinároch, ktorí zomreli nevysvetliteľnou smrťou. To je veľmi zaujímavé a o Jánovi Kuciakovi nehľadal žiadne informácie. Ale o neznámych novinárov hľadal. Nejde to nejako dokopy, nemá to logiku. Na poslednej jeho výpovedi, ktorá tu bola, bombasticky priniesol informácie o hľadaní niekoho, kto si na seba zoberie vraždu za 1 000 000 eur. K tomu sa snáď už ani nebudem vyjadrovať, pretože to je proste nonsens. Pri svojej poslednej výpovedi na moju otázku, či vie o tom, že bude zadržaný, povedal, že o tom nemal vedomosť, ale som len dúfal, lebo som bol v nebezpečí. Dúfal, že bude zadržaný. Veľmi zvláštne, ale pán Savo povedal, že túto informáciu mal od nejakého policajta Sabadoša. Meno Sabadoš a telefónne číslo má Andruško vo svojom zozname telefónnych čísel vo svojom telefóne. Telefonát medzi Dušanom Kracinom a ním v deň alebo večer pred zadržaním jednoznačne dokazuje, že Andruško o tom vedel a že bol na to prichystaný. Aj výpoveď Adriany, aj výpoveď Týmejovej, ktorá hovorí, že Adriane Jirčákovej hovoril, že bude zadržaný. Možno by o tom svedčil ešte aj telefonát s jeho priateľkou, ktoré mal asi 3 večer pred zadržaním, ktoré som si vypočul, bohužiaľ sú v maďarčine, nerozumiem im, ale hovorí s ňou takým veľmi smutným hlasom, presne takým istým, ako sa baví s Kracinom. Ako keby sa s ňou lúčil. Keby to niekto preložil, možno tam niečo nájdeme. Úplne má, prepáčte za výraz, pribilo na hlavicu, keď Andruško povedal, že ma pozná a že som ho raz vyplácal za nejakú stavbu, nejakú Tatra, neviem, nie som si istý, ale mal som tam vystavenú faktúru na 360 000 korún a odrazu som len dostal telefonát, dostavte sa na túto a na túto adresu, ja som tam išiel, vy ste tam sedeli za stolíkom a tak flegmaticky ste otvorili šuplík, ešte ste sa spýtali, že koľko vám dlhujem a tak 100 000 korunové zväzky ste mi hodili. Ale tvrdil pán Andruško, že ma nikdy v živote predtým nestretol, že ma nepozná. Zrazu si spomenul, že som ja dával 300 000 v roku 2006 alebo 2007 za nejaké strojové omietky, nevedel povedať aká stavba, nevedel povedať nič. Žiadnu stavbu som v roku 2000 alebo 2006 alebo 2007 v Bratislave nestával. To si ma pán Andruško s niekým zmýlil. Prečo? To naozaj neviem. Ale hovoril mi to do očí. Ako absolútny fakt. Hovoril mi to presne s takým istým pokojom, ako hovoril pánovi prokurátorovi do očí, že s ním mal dohodnutých 8 rokov. Po výpovedi Zoltána Andruška sa, neviem ktorá novinárka, opýtala pána prokurátora, či je svedok Andruško ešte stále dôveryhodný. Pán prokurátor jej odpovedal, svedok Andruško je dôležitý. A je dôležitý. Nie je dôveryhodný. Pán prokurátor vo svojej záverečnej reči tvrdil, že obhajoba sa snažila spochybniť prácu Europolu. Prácu Europolu
spochybňovala sama očetéka. Svedok Sami Harmonen na pojednávaní povedal, že Synology odovzdal slovenským orgánom 21.6.2019 a predtým Europol žiadne predbežné reporty, žiadne správy ani nič slovenským orgánom činným v trestnom konaní k dispozícii nedal. Pán Sami Harmonen povedal, že Europol, jeho práca bola len to, čo odovzdal na Synology a že nerobili ani žiadne hodnotenia, ani analýzy. Napriek tomu, že súd zamietol niektoré dôkazy, v spise je asi 16 reportov a analýz z dielne Europolu. Kto ich teda vypracoval, ak svedkovia z Europolu tvrdia, že to neurobil? Čo je ale zaujímavé je, že pán inžinier Mikulaj a jeho kolega, ktorým som ho už zabudol, tvrdili, že forenzný imidž a Dureček, že forenzný imidž telefónov mali k dispozícii od vyšetrovateľa UASA na diskoch a mali ho pred datumom 21.6. a z úradných záznamov skupiny pána Mikulaja Ďurečka vyplýva, že ho mali k dispozícii už od 11. mesiaca 2018. Mali tieto forenzné imidže. Odkiaľ ich mali? Nevedeli povedať. Povedali, dostali sme ich. Nevedeli povedať, dostali sme ich od Juhasa a Juhasovi sme ich vrátili. Nikde o takýchto diskoch v spise nie je ani zmienka. Pán prokurátor sa tváril, že tu nie je a nepočuje to. Zvláštne. Nikdy som nepochopil jednu vec, keďže som sa tak v malom stal trošku odborníkom na IT, aby som aj ja vnikol do tejto problematiky. Nikdy som nepochopil jednu vec. Prečo na forenzný imidž telefónov bola objednaná, teda to bolo zverené Europolu, keď Kriminalisticko-expertizný ústav Policajného zboru Slovenskej republiky má presne tie isté forenzné nástroje a používa ich. Používa ich aj v tomto konaní na iné telefóny, na telefóny skupiny Talianov, na iné telefóny, ktoré boli zadržané v tomto konaní. Tak prečo? A urobili s nimi presne to isté, čo urobil Europol. Presne ten istý úkol. Prečo to bolo dané Europolu? A ďalšia vec, ktorú som nepochopil, že tento úkol trvá rádovo od pár minút, možno po pár desiatok minút. Prečo to Europolu trvalo 6 mesiacov? 8. 6, pardon, 6 mesiacov. Dokým k tomu dal záverečnú správu a oficiálne poslal na Slovensko to, čo bolo. To bolo hotové za pár minút. Pán Malheiro popísal, že predtým, ako začal čokoľvek robiť s telefónmi, telefóny najprv nafotil. Zvláštna je v týchto veciach, vážený senát, ešte jedna vec. Telefóny, ktoré boli analyzované, sa dostali na stôl Europolu v zapečetených, zabalených obálkach, podpísané niekým, kto ich zapečatil, a v tzv. Faradajových klietkách alebo faradajových obálkach. Telefóny 1K a 2K nie. Telefón 2K dokonca prišiel polonabitý, ale nikto s ním nemal manipulovať. Všetky telefóny boli pri zadržaní
takýmto spôsobom zadokumentované, vložené do balok, okrem týchto dvoch. Vyšetrovateľ Juhas predsa vedel, čo nájde v aute a je zvláštne, že pri otvorení Kia Rio nemal prichystanú ani obálku, ani Faradayovú klietku, ani nič podobné. Poprosil by som pani asistentku, keď bola taká láskavá, tú druhú časť, už sme na konci. Za tou bielou stranou. Toto je digitálna forenzná správa, ktorá bola aj oboznámená na hlavnom pojednávaní. Poprosil by som to vyžltené. Dôkazy boli fyzicky preskúmané, odfotografované a zdokumentované ešte pred vykonaním akéhokoľvek úkolu. Na strane 7 tejto digitálnej, teda tejto forenznej správy sa píše fotografované a zdokumentované predtým, než došlo k uskutočneniu akýchkoľvek úkonov. Poprosil som ďalšiu fotografiu. Ďalej ešte poprosím. Ešte ďalej. Toto je z telefónu 1K. Report, ktorý bol spravený 16. októbra 2018. Je to vyžltené, čiže to je report toho telefónu. Som ďalšiu správu, ďalší obrázok. Toto je fotografia telefónu, ktorého report bol urobený 16. októbra, ale je zvláštne, že fotografia pochádza z 22. októbra, čiže neskôr. To znamená, pán Malhejro sa asi pomýlil, pretože to bolo fotené až po tom. Napriek tomu, že v správe sa píše niečo iné. Ďalšia fotografia z toho istého telefónu dokazuje úplne to isté. Telefón bol odfotený až 22. októbra, napriek tomu, že 16. októbra bola urobená forenzná správa. Ďalšia fotografia, prosím, je to úplne presne to isté. A ďalšia, alebo ďalšie dve, môžeme prejsť rýchlejšie, takisto to isté. Môžeme sa posunúť ďalej. Ešte ďalej, prosím vás. Tu máme vlastnosti súboru z telefónu 2K, kde súbor bol urobený 15. oktobra, ale ďalšie fotografie z toho telefónu nám hovoria, že boli odfotené 22. oktobra a ďalšia fotografia takisto 22. oktobra. Môžeme prejsť ďalej. Toto je, áno, ďakujem, vyhodnotenie forenzných dôkazov. Správa Europolu z 13.11.2018, mobilné zariadenie, ktoré používal podozrivý Zoltán Andruško, ktoré je v spise.
Poprosil by som druhú stranu. Prečítam to, čo je vyžltené. Dňa 3.10.2018 boli v Siena správe, číslo to a to, poskytnuté Europolu forenzné zobrazenia exemplárov zaistených na Slovensku v rámci prebiehajúceho vyšetrovania týkajúceho sa vraždy novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice Kušnírovej Martiny. Slovenské úrady požiadali Europol o podporu pri hodnotení a analýze extrakcií údajov zo zariadení zaistených počas svojho vyšetrovania. Ďalej nižšie sa píše vyžlteným, výsledky tejto analytickej správy sú založené výhradne na údajoch extrahovaných slovenskými expertmi z nasledujúcich predmetov komunikovaných slovenskými úradmi. A v tejto napravo, to žltým, je Slovak Forensic Laboratory, jedna vecná stopa, ďalej tam máme adresu 4.10. report UFDR. Výrazom Slovak Forensic Laboratory, ktorý sa v spise niekoľkokrát opakuje, Europol nazýva kriminalistickou expertizný ústav Policajného zboru Slovenskej republiky. Jednoznačne z tohto dokumentu vychádza a vyplýva, že Europol dostal už forenzné zobrazenie, ktoré niekto pred ním robil a vyzerá, že ho robil kriminalistický expertizný ústav. Čiže dostal stiahnutý imidž telefónu a až z tohoto stiahnutého imidžu telefónu s tým pracoval. Ale v tej správe sa píše forenzné zobrazenia exemplárov, nie exemplárov tohto jedného, exemplárov a hovorí sa o analýze extrakcie údajov zo zariadení, nie zo zariadenia. Vo mne to evokuje len jedno jediné, že ešte predtým, ako sa Andruškov telefón a možno aj iné telefóny dostali do Europolu, niekto stiahol v obsah a potom si im mal pracovať. Poprosil by som ďalšiu fotografiu. To, čo je tvrdené v tejto správe, potvrdzujú aj vlastnosti súborov priamo z mobilného telefónu Andruška, kde 4. oktobra, tak ako to tá správa hovorí, bola vykonaná správa u Fedride. A ďalšia fotografia, poprosím, 3. oktobra, dátum 3. oktobra 2018, tak ako hovorí táto správa, bol správny forenzný imidž telefónu. Ale to, čo je na tom, vážený senát, aj najviac, čo ma vyrušuje, je, poprosím, ďalšie dve fotografie. A to je telefón 1K a 2K, kde vo vlastnosti sú presne tie isté vlastnosti, ako u telefónu Zoltána Andruška. To znamená stiahnutie programu Celebrite 3. oktobra 2018. Telefón 1K a 2K. V tomto čase, podľa vyjadrenia pána podplukovníka Tóta, sa mali tie telefóny nachádzať v jeho držbe. Nech si každý urobi názor sám. Ďakujem, môžete to vypnúť. Vážený senát, pri záverečných rečiach pána prokurátora s plnomocnencov poškodených som sa cítil ako na ezoterickej seance. Obžaloba bez akýchkoľvek dôkazov postavená na dôležitom svedkovi Andruškovi sa ale rozpadala do dôvernosti. 2 roky zo mňa médiá s aktívnou podporou prokuratúry a s plnomocnencov poškodenie robia vraha. Lebo nikto na svete sa na túto rolu nehodí lepšie ako ja. Všetkým to bylo. V tomto prípade sa spojili záujmy politikov, aktivity a záujmy bývalých a súčasných pracovníkov, tajných služieb, agentov, záujmy politických strán, ale aj oligarchov stojacích ich pozadí. Z obľúbnej smrti dvoch mladých ľudí si každý niečo urval. Média si zvyšovali predajnosť.
prokuratúra sa ľúbilo seba reprezentovala. Niektorí policajti postupili do vysokých funkcií. Americká ambasáda splnila prianie CMI a zaradila ma na Magnického zoznamu. A podplukovník Todd si vyslúžil do životného. Na slovenskej politickej scéne konečne prišla zmena. Dobrý náhradný dých. A aj obyčajný občan dostal možnosť si na sociálnych sieťach kopnúť do Kočnera. A je to iné. Nie som človek bez chýb. Ale to nie je nikto. Možno nie som najlepší životný partner. Isto nie som ani najúžasnejší šéf. Občas som do svojich zamestnancov nakričal, zanadal som si pre. Je to pravda, taký som. Nie som ani šofér, ktorý 100% dodržiava dopravné predpisy. A platím za to. Určite si ale vždy presadzujem svoj názor, keď som presvedčený, že mám pravdu, čo sa niekomu môže zdať ako arogantnosť. Vypúšťam, že môže to byť pravda. Určite sú v mojom živote situácie, keď som reagoval prchko, keď som reagoval neadekvátne, keď som reagoval možno tak, ako to nebolo vhodné. Ale každý má právo mať iný názor na to, čo je vhodné a čo nie je vhodné. A je pravda, že používam v komunikácii často expresívne výrazy. Že v komunikácii zvyšujem hlas. Nie som svetec. Ale nie som ani prach. Ale určite nie som neinternetný hlupák, ktorý si neuvedomil, čo spôsobí vražda novinára. Je to také jednoduché vzbudiť v ľuďoch závisť. Je to také slovenské. K niekomu závidíme. Ruka v ruke s tým ide aj nenávisť. S touto emóciou brilantne pracovala obžaloba s plnomocníci poškodili. Predovšetkým Lipšic. Zneužíval pritom bolesť rodičov, ale sledoval svoje vlastné cieľ. S plným vedomím tu vyhlasujem, že kauza zmenky, kauza vraždy sa spolu doplňajú, jedna druhou sítia a podporujú. Tam, kde bol a je nedostatok dôkazov, kde je prázdne miesto, spolumocníci poškodení doplňajú emócie. Negatívnymi a nenávistnými emóciami oči ľudí. Viac ako faktami a dôkazmi, obžaloba argumentovala fantáziami výkladmi zo sna. Nikdy ste sa v médiách nedočítali, ako som zarobil svoje peniaze. Nikdy ste sa nedočítali, že som začal podnikať ešte pred revolúciou. Nikde ste sa nedočítali, že sa za 30 rokov, čo podnikám, moje firmy urobili obrat cez 130 miliónov. Nikde ste sa nedočítali, že za celú tú dobu mám legálne zarobených asi 18 miliónov. A pritom nenájdete na Slovensku ani jedného zamestnanca, ani jedného robotníka, ani jedného dodavateľa, ktorému by som postal čo by len korunu dlžil. Dokonca som bol jeden z mála na Slovensku, ktorý platil faktúry pred splatnosťou. Ale dozvedel som sa jednu vec. Musím povedať, že v relácii Smotanka za 20 rokov, čo asi Smotanka existuje, som sa myhol maximálne 4 krát. Má to svoje dôvody. Jednak to bola kauza Markýza kedysi, a druhá vec
bolo to smutanke zakázané, aby som tam. Ale mihnúť sa 4 krát v smotanke za 20 rokov, preložené do reči slovenských médií, je, bol som pravidelným hosťom smotanke. Na záver, už len jednu úplne čerstvú informáciu, ktorá verím, že bude dobrou správou pre Slovensko. Podľa najnovšieho medzinárodného prieskumu Digital News Report 2020 Slovensko patrí medzi krajiny s veľmi malou dôverou k novinárom a situácia sa v posledných rokoch zhoršuje. Len 28% obyvateľov vraví, že médiám dôveruje. Menej už nemá žiadna inštitúcia. Vážená pani predsednička, vážený člen Senátu, verím, že medializácia tohto prípadu politika a emócie postali za dverami tejto súdnej siene. Verím, že rozhodnutie na základe nespochybniteľných faktov a dôkazov.